Predslov. Duchovia Pána, ktorí sú nebeskými mocnosťami, sa pohybujú ako obrovská armáda, ktorá po prijatí rozkazu od svojho veliteľa rozprestiera po tvári zeme a podobne ako hviezdy, ktoré padajú jedna za druhou z neba, prichádzajú osvetliť cesty a otvoriť oči tým, ktorí nevidia. Veru, hovorím vám, že prišli časy, keď sa všetky veci upevnia v ich pravom svetle, keď sa tma rozplynie, pyšní budú zahanbení a spravodliví oslávení. Veľké hlasy nebies sa ozývajú ako zvuk trúb a zhromaždia sa anielské zbory. Ľudstvo, pozývame vás na tento božský koncert. Zoberte harfu a pozdvihnite svoje hlasy v jednote, aby sa v posvetnom zbore zvuk mohol rozšíriť a ozývať od jedného konca vesmíru k druhému. Bratia a sestry, milovaní bratia a sestry, sme tu vedľa vás. Milujte sa navzájom a hovorte z hĺbky srdca: Pane, Pane. Takto plníte želania Otca, ktorý je v nebesiach, potom aj vy môžete vojsť do nebeského kráľovstva. Duch pravdy.